vítam vás tu pri novom videu z nového hororu po strašne dlhom čase. Som strašne rád, že som dokázal natočiť toto nové video, lebo dlho som fakt natáčal. Dúfam, že si ho užijete. A mám tu takú novinku, že som sa rozhodol, že tento kanál fakt chcem nakopnúť a chcel by som toto dať viacej času a viacej všetkého a chcel by som dosiahnuť do konca, akože ešte nemám presne a chcel by som tak za do roku získať tak 1000 odoberateľov, tak mi prosím pomôžte a dajte na tento link like a odber, strašne mi tým pomôžete. Chcem dosiahnuť tých 1000 odoberateľov a ešte taká ďalšia novinka, že chcem, aby každý piatok vyšlo jedno video. Možno niektorý týždeň vyjdú dve, ale chcem, aby aspoň každý piatok vyšlo jedno. Tak to bolo všetko do takých oznamov, tak poďme sa pustiť do hrania. Čiže pripravil som si tu pre vás všetkých hru Missing Hiker, ktorá neviem, či tuším je viacej dielov tohto typka, ale kúknem to potom po videu, ale tak môžeme si dať play. Takže december 11. 1994. Môj brat Ethan je už stratený 24 hodín, ok. Išiel na turistiku do červené, He could have come home yesterday. Že mal, to prečíta angličtina, že mal dojsť minule. Ako včera. Išiel som za políciou. OK, miestnou. Povedali, že nemajú veci na to, aby ho teraz mohli zhľadať. Tak som sa ja rozhodol ho ísť hľadať. OK, čiže je to taký First to Fathom štýlom, ktorý sme hrali. A inak strašne vám ďakujem za to, že ste dali veľa lajkov na First to Fathomky. Vidím, že sa vám to fakt páčilo, vynikajúce lajky. Dobre, ďakujem, že ste mi dali veľa lajkov. Fakt ďakujem vám za to. Čiže vlastne nahádzame sa v nejakom čudnom lesiku. Sme v aute. A čo toto? Nejaká asi šmiklavá cesta, alebo sneží, je tu asi nejaká úrazová časť, máme tu tašku a svieti mesiačik a taký čudný. Dúfam, že som nemal niekde odbočiť, ale tam vidím nejaké auto, ale to není auto, to je budova, vyzerá to ako benzínka. Možno nejaký slovná OMV-ka, neviem, MOL. Ale už tu ide tiež nejaký turističe. Dobrý deň. No, zaujímavé auto. Ja asi silno typujem, že keď je tu jedna benzínka široko ďaleko, tak po nás... áno, musíme... Či náhodou nevideli bratra. Tak zaparkujeme na parking. Asi nejdeme tankovať. Dobre, vystúpili sme z autička, máme zaujímavé, to vyzerá ako BMW, to není BMW, čo som mentálne je to. Dobrý. Opýtam sa najprv tohto, ten vyzerá čudne. What do you want? Ty si krásny, nádherný. Hľadám môjho brata. Išiel taďalto, nech sa mi to prekladá. Sorry to offend you. Ale to není môj problém. Mal by som randomly... Prečo? Prečo by som nemal chodiť za ľuďmi v takejto arene? Počúvaj ma, človeče. I work pretty late, I just wanna grab some snacks. Pozor! Za volantom sa nechlastá. Nechce sa s nami rozprávať. Dobre kámo, nemusíš to tu ragebatovať. Nemusíš ma tu ty kokos debilko. Neplač mi tu. No, dobrý. Čo môžem pre vás urobiť, pane? Ja, hľadám môjho brata. Stratil sa tuto. Niekde. He should have come... Že mal prísť včera, nevideli ste ho? Ako vyzerá váš brat? Má... hnedé vlasy, pomerne vysoký,
A má taký pekný zelený ruksačík. Let me think, rozmýšľa, dobre. 3 bodky. OK, videl nášho brata, vynikajúco. Bol tu a kúpil si pár vecí. Nejakú vodu a snacky. Snažíte sa ho nájsť. Áno, povedal som fízlom. Ale povedali, že nemôžu ho hľadať, lebo na to nemajú veci. They said they only... Aha, hej, no oni hľadajú až po 48. Není toto... Že toto není prvýkrát, čo sa tu niekto stratil. Ty kokos, čo som kde? V Bermudskom trojuholníku? V Apalačiach? At least handful of people and missing, že tu bolo veľa ľudí v poslednej dekáde. Hovoria tu veľa o tom, že tu počujú, že tu počujú nejaké vrieskoty, čudné zvuky z lesa. Mal by som byť hlavne careful, opatrný keďže je noc. Že tu cesta za týmto gas station leading to the mountain. Ok, my ideme do lesa. Super. Máme zostať po ceste, lebo je tu proste všetko, zvery tu sú. Ok, ďakujem, budem take care. Čiže dobre som pochopil, že ja idem teraz do lesa. Prečo nemôžem ísť autom? Však offroadings. Prečo môžem šprintovať? Prečo je tu možno šprintovať? Prečo nemôžem ísť autom? Šéfe? Toto som sa bál, ty kokos. Trošku si tu zhasnem v izbičke, nech to mám trošku tematické. Taďal to, hej, šefino. Asi typujem, keďže pojal do mountain. Ale mňa tu bude určite nejaký uchylák naháňať. Ale vidno, že toto bolo robené v Unity. Ale to nezáleží na tom, v jakom gaming engine to robíš. Je to pomerne zaujímavá atmosféra. Taká nepríjemná. Mám pocit, že ma tu niekto sleduje. A vidno tam pekne. Tu. Fuj, koľko som sa zlákol, vločka, kur. Nik šopa. Inak budem sa snažiť nenadávať. Juj. Ježišmaria, toto je hnus. Jaže UFO. Ale vidno, že už nejde asi ďalej mapa, že tu sa to niekde bude odohrávať. Či? Alebo render distance. Pán, to je náš brat. Brother, ten looks entirely... Aha, čiže niekto tu bude. A čo tak vysvietené? Kde je vstup? Tu je vstup. Ukáž. Si ja môžem dovnútro? Hej! Kurva! Ježiš! Piče. S prepáčením. Wow, what the fuck are you? Kto si? Jaže, kámošak, ty si ma vystrašil, že som sa skoro posral. Čo chceš? Nej si nejaký pervert. Alebo uchylák. Nie, hľadám môjho brata. He was hiking in this area. A prečo budeš stanovať uprostred lesa na hore? Sneží, aj zima, aj noc. Have you seen him? Videl si ho? Nevidel som ho. Wait. Tak nevidel si nikoho, ne? Look man, toto bude on. Ja som iba týpek, čo hajkuje a sleepuje. On je ten survival boys. Nevidel nikoho. Plánuješ ísť hlbšie? Áno, pojem hlbšie a budem sa ho snažiť nájsť. You look probably, budeš si myslieť, že som stoner? Alebo čo? Čo je stoner? But last time I had my tent beat up north. Mal inde stan. A počul čudné veci v lese. Snelo to, ako keby tam decko revalo, ale nič som nevidel. Ale my máme dospelého brata, čiže asi nejdem hľadať decko. A check cryptid. To si vygooglím, potom to dám do videa. A what? Look man, ja som práve počul akéby trupu v diaľke. What do you mean?
I'm talking about peace. You know, something for protection. Čo na protekciu? Kondom mi dáš, či čo? You mean gun? No, I don't. Then you shouldn't be here. Bez pušky tu nemám byť? Je to veľmi dangerous, aby sme tam išli. Ale nebudem ťa stopovať a prosím, nechaj ma spať. A posledná vec, že nemám ísť už nikdy viac do tentu takto. A skoro nás zastrelil. Tak ďakujem. Well, I guess I'm glad you didn't. Ďakujem so srdčom. OK. Akože, a kde mám ísť teraz? Šéfe. Tak logicky. Toto je cesta? Čo sa mi len sníva? Tak ďalej po ceste. Áno, je to render distance, dobre. Ty kokos. Nechcel by som ísť takto v noci po lese. Ale mohlo by to byť pekné. Ale príjemné. No. Ništ. Inak akože môžete, ak ste ešte nedali like, tak prosím, tak ho dajte teraz. Akože nebudem vám do ničoho nutiť, len vás tak pekne poprosím. No čiže naspäť k videjku. Mesiačik svietí. Aha, som sa zlakol. Walking simulator, ty kokos, toto je. Rozmýšľam, či sme nemali ísť do nejakého lesu. Proste kúknúť sa tam, alebo tuto na mňa niečo vyvafne, tak niekoho zavraždím úprimne, akože neskáčte na mňa. Ale asi keď to ešte... Ja som niečo počul. Ale seriózne, pokiaľ na mňa niečo teraz vyskočí, je veľmi, mal by som sa tapnúť na left. Toto je right, to je left. To je voda? Ne. Kde prosím vás? My fingers are pretty numb. Máme zmrznuté prsty. Dostávam ten alebo akože čo? Budem aj vo vnútri tentu? Oh yeah! To je atmoška toto. Toto by som chcel zážiť. It's cold but I'm falling asleep slowly. Ja by som strašne chcel ísť stanovať, proste niekde do nejakého lesa, aj v zime mi to jedno proste ísť stanovať. Dlho som nebol. Veľmi dlho som nebol stanovať. I think I heard someone scream. Nie, nepočul? Ja som to nepočul. Fuj, ty kokos. Ne, fuj, ja zavriem oči, nechám. Tu bude ten klasický, že niekto bude stáť, ne, ja sa poserem, alebo niekto bude za mnou. Môžem vypnúť tu flashlight. Tam je svetlo. Možno to je za benzínka. A počul som niekoho strašne húčať. Asi to budem musieť zosilniť vo videu. Ale zaujímavá ona fyzika, že je to v pohode. Není to špatná hra zatiaľ, bojím sa. Môžem crouchnúť? Poďme tak nápadne, budeme kľúčkovať okolo stromov. Ale tu normálne nejaká pripravená cestička. Neviem, tak trošku hlbšie. Akože nepotrebujem mať flashlight, docela silná noc, mesiačik svieti. Hviezdičky nejsú, ale mesiačik svieti. A tie svetlá sú strašne silné. To kebyže mám dať spätnú väzbu tomu týpkovi, tak trošku menšie svetla, nech sa trošku potrápiš. Ale však v pohode. Tu ma niekto zavraždí. Prísahám, že ma tu niekto, áno, určite. Len... Alebo ma tu niekto bude naháňať. A to nechcem zažiť, naháňačku. To je my brother's backpack. Aha, to si nevšimol vôbec. Where the backpack is completely empty. Nothing in here. OK. Čiže backpack, hej?
A teraz nemôžem sa vrátiť? Kto by sem takto dal zabrať? Kúkneme. Jebte na to, že na mňa nikto nevybehne. FBI, FBI! Cleaver. What the hell, someone made a picture of my tent and the car. A napísaný. OK, dá sa to stopnúť. Dobre, ja som toto chcel celý čas skúsiť. Kurva. Ej! Kurv, ty debil! Fuj! Debil. Your body was never found. To všetko? No. OK. Interesting. To fakt je všetko? No dobre, vážení páni a dámy, sledovatelia, toto bolo asi všetko z prvého hororu. Takže dáme si teraz hneď aj druhý hororček. OK, vážení dámy a páni, a náš druhý hororček, tu teda duším, že to je hororček, neviem, sa volá Welcome Home. Čo som tak videl, je to o nejakom kulte, neviem presne o čo tu ide. Tak ale plán, aby sme sa to do toho mohli hodiť hneď. Čiže, štartneme si hru. Nový letter. Rozmýšľam, od koho by to mohol byť. Open the letter. OK, otvoríme letter. Drahý priateľ. Let me start out by saying how much I regret. A že sme sa ale nevideli. I've done a lot of soul searching, že hľadal nejaké duše. And I want to make up for my mistakes back then. For some time I've lived with a lovely little community. Že žije nejaký, asi náš kamarát, žije s nejakou komunitou. A je to veľa ľudí, čo milujú mier a lásku, to budú asi nejakí hippici. Harmóniu, áno, sú to hippiesáci, ale kresťania. Viem, že to znie čudne, ale žijeme. I would really love for you to meet everyone, že chceme, aby asi sme sa tam išli. My community is having a festival, majú nejaký festival a máme tam asi zrejme aj to Astrid, je to žena, čiže možno si zaprecáme. OK. Ale asi nás, to znie kamión, keby štartoval. OK. Čiže buď sme išli autobusom, ale sme išli kamionom. Teraz som si fakt není istý, že sme išli kamionom. Astrid je žena alebo muž? Ahoj dieťa! Hľadali sme, že lukovali sme forward. Astrid has told us much. OK, čiže Astrid nám už asi hovorila. Ale že není tu teraz, ale bude tu počas festivalu. OK. Come, let me show you. Že ukáž nám tu dieťa. Ty vyzeráš ako Ježiš Kristus bez urážky, kamarát, aj tak, ale máš zaujímavý nos a ústa. Klasický Volkswagen, že ten minivan. Dobrý. Ty vyzeráš, keby si bol svetovaný. We all feel blessed to have you here. Ďakujem. Pekné oči. Ježišmaria, Slenderman. Ty čo si? Welcome, dieťa moje. Ahoj. Aha. Ale asi každý druhý kámo, hej. Olaf, Olaf, new friend. You know Olaf? Preboha. No pomeň, šefino, môžeš trošku speed upnúť? Však ja idem pozadu rýchlejšie.
Ahoj dieťa. Heda. May the Lord bless you. No, hej. Čo je toto? To budú kámo nejaký... Oni budú nejaký démonický hovada. Oni podpália kríža, hen také veci. Rituály. Kostol? Kam ideš? OK. Šéfe, ty si tam? Neodišiel. Tak. OK. To čo je? Sa obracme. Dobrý je... Vy ste? Kto? To si ty? It is late. Mal by som si trošku vyspať hlavu. No, ale kto? OK. Prečo sú okná Bart? To ti neviem povedať. Ale hente nemá. Si láhnem. Tak majú tu krížik. Budem v pokoji spať. Deň je... Ježišmaria, to je naviac v noci, tak to tu ja umrem. Ahoj. Sladké srdce. Ja som zabudol, jak to prekladá. Prosím, daj si na seba oblečenie. Dobre. Je to tu tradícia pred festivalom. Čo? Je tradícia, že zasvietime... Ja neviem, ja vám to prehodím. And guys, no dobre. Will you help me light the incense? Uvidíme, čo je incense, lebo zás až taký English speaking nejsom native. No. Go my child roll until it gets too late. Čo, prosím? Akože nejaké sviečky alebo lantern? Aha, to sú tie dymiace blbosti, ktoré... Oni tak vysmradia, vie? Áno, že asi si vyháňajú niečo. No, dobre. Tak bude dime to jak proti komárom, ne? Môžem skočiť? Á, môžem skákať. Pozitívne. Validné toto. To sa otvoriť. Dobrý. Že hrám nejakú... A ty si nebola... Missing girl, mentally unstable woman has run away, nejaká mentálne nestabilná. Kontaktnite políciu. Nejaký mentálne nestabilný. A toto bude určite súvisieť. Zamyslíme sa logicky. Dobrý. Astrid has told me much about you. OK. Či je šanca. Dobrý. Here on this land. Nie som nikde... A my sme jedna veľká rodina. No, dobre. Ale ja zapojem toto, je mi to jedno. The inches are lived. Všetko je zás. Heda. No je Heda, to je Olga. Čo tu robíš? Ďakujem ti, láska, že všetko zasvietil, že som krásavec, že oni sú krásni, nevadí. There is something clean seeing about the flickering flames. Čože? To je aké hrozné meno. Without said he could use a hand. Ideme pomôcť nejakému, neviem čo to je. A možno skočím takto, ne? Nemôžem. Není to starý simulátor. Prečo nemôžem sprintovať? Tam v tej časti to bude... To mi nedáva zmysel. No, ale akože plno tu je. Lamar. Budem ťa volať Lamar, je mi to jedno. Ďakujem ti. Dobré ráno. Dnes budeme priperovať sa na ten festival, budeme dekorovať, budeme dať pekne flowers, kvetinky, všetko OK.
Pick 5 bundles of nejaké kvetinky a mám ich placovať okolo state. You will find beautiful white flowers. Čiže ideme proste len zbierať kvetinky, hej. Nemôžem zobrať túto slnečnicu? Prečo tu rastie slnečnica? To mi nevychádza. Dobrý deň. Nádherné to máte. Aha. Prečo nemôžem proste randomne mi to prestane šprintovať? Môžem zobrať viac naraz? Áno. Asi ne. Majú tu peknú lampu, jak v Narnii. Ojedinelá lampa. Raz, dva. Teraz som zobral, už som zobral dve, ešte jedna mi chýba, že? Jo. Pokiaľ dobre počítam. Ty vole. Ale riadny oný domisko. Proste uprostred lesa by ma to zaujímalo. Koľko strom vyrúbali. Nemôžem. I should head back to Lamar. Now let him know, že som všetko skončil. Lamar, čau. Tieto kvetiny sú nádherné. Ďakujem ti, chod si láhnuť, alebo proste si mám ísť resnúť. By the way. I just heard that, že Astrid sa nevráti až do zajtrajška a bude až 16 teší. Ok, díkes kamarát. Aha, proste bude opakovať všetko do konca, ok. Dobre. Loaduje sa nám ďalšia časť. A je tu nejako tmavo. Však som teraz... Jaj, ty had. Čo by si rád, Imriško? Ale však my sme všetci rodina. Idem si láškať asi. Povedal mi, že si mi mám ísť láškať, tak budem oného. Títo typci ma sledujú furt. Ja som to normálne prešprintoval, ale nemám záujem sa stretnúť s hocikým iným. Day 2. Deň 2. Hela, neči. Aha. Že, ďakujem, že I have left the traditional robe food. Aha, musíme mi pomôcť nájsť tradičné roby. Ty kokos, reálne dobre tu spíte, akože, inak, super. Please help me find them, love. Akože, tebe však, ja to idem hľadať sám, ale však... Jesus Christ, ty je tu sám. Či hľadám niečo, dieťa, čo? Či nič tam nenájdem? Je to jeho private chamber, because even the slightest disturbance is the feast. Aha, ty si Jesus Christ. Teraz ma tu ty budeš kempiť, čo? Teraz ma tu ty budeš kempiť. Ale ja mám kľúč. Kamo ma teraz bude kempiť. Ja ho nechcem, ale sa s ním hrajkať. To je nejaký uchylák, bude mi tam trtkať tú typku. Akože... Až tak dlho sa nepikapuje. Posraté oblečenie. No. Ešte jedna bude určite v kuchyni. A ja mu tam vlezem, je mi to jedno a tam bude plná zabitá tá typka, ale... Teraz byla jumpscarov, kebyže... Určite, že to je klasička. No, dobre, čiže mám všetko a teraz musím ísť za Elga. Elga, poď. Je tu Jesus? Je tu Jesus Christ. Si Olga. Ďakujem ti, sladko srdco ďakujem ti za to, že si mi pomohol. A vidím, prečo Astrid ťa si zobral. Ja som Astrid nezobrala, tá tu není. I think... Aha, čiže potrebuje drevo na... one. Firewood? Ty kokos, kámo, aspoň tá chod, nekempi tu. Nenapadni jak stovka vo výťahu. No dobre, čiže ideme vonka, pekne, krásne.
Loaduje sa nám to. Čiže kamarát, čau, ty si taký priemerný teplý človek, ale dobré ráno. Dúfam, že sa vyspal dobre. Dneska budeme nosiť drevo. Dobre. Nájdem drevo v drevenej chatke, vúčel prosím na drevo a dones to prosím ťa. O ježišet, vy ste nenormálni. And don't get spoken by elf who usually spends his time in the woodshed. I think he just likes to be on. Čiže nemáme sa baviť s nejakým elfom, podľa mňa odreže vajca a zožere ich sám, ale tak však už to máte drevo, čo? Budú tu zapolovať priemerný. Ja sa s ním chcem ale pošprechtiť trošku. Však tu není. Jaj ty chuj! Did elf scare you? Elf not mean to. Elf sorry. You... elf ty si to. Father not noticed. To... Not nice, aha. Otec zobral Astrid do shed pár dní a hovorí and keeps the key to get in his office. Kamo, ale ty si dosť náplnosti, ty si frajer. Prepač, nechcel som ťa otrvať. Takže oni tu všetko majú záľubom, vy hadi. Iba dvema. Kámo, díkez inak, fakt ďakujem ti, frajer. Čiže musíme nájsť jeho office, čiže ten private chamber bude určite jeho office. A do toho office musíme sa určite dostať. Díkez elf. Frajer, kámo. Takže fakt tam bude ono tu. Podľa mňa ju zabili, lebo... No, lebo... Alebo ušla, alebo ona niekoho zavraždila. Čo bolo v novinách, bolo napísané, hentých. To je všetko. Díkez elf. Že ušla nejaká mentálne nestabilná typka. Čiže to bude určite naša drahá žena. I need to get the key to gate. I need to get the... Ja mám ten kľúčik, šéfe. Jaj! A nebude to náhodou o tej office? Tam sa môžem ísť kúknuť. Však ja som už jeden kľúč získal vlastne. A mne to bude Jesus Christ campiť. Bože. No jasné. A do nejakej šeda tam bude úplne masívne zavražená tá typka. Horrorová atmosféra by sa dala krájať. Hovoril som ti, že chodil... Že mám ísť do svojej a mám get nás. A nemám testovať Jesusovú. Ale tak ja mu tam nemôžem vliesť. Ne, ja som to neprečítal, ja neviem o čo ide. Išiel preč. Budem spáhovať. Kde je ten chuj? Tu je, nožičky. Musíš chodiť jak úplný pritrtko? Ale idem na to. Mám kľúč, I have a key. Že ma tu nikto nejumpscarene. No,
Polenčerta doslova. Kámo, fuj. A kde je tá shed? Kámo! Čo? What did they do to this poor bird? Aha. Ja som len tak zaostalejší jedinec asi. Ach jaj. Ja, či toto je village. A tam asi bývajú tí typci. Okej. Neviem na čo akože toto niekto by urobil, ale však dobre. A lampy tu majú akože jak úplný debili. Ale však dobre. Nebudem ich, nesúdime ľudí. A ja mám len nejaký určitý šprint. Dĺžku šprintu. Haló. Je tu niekto? Ne, ja mu budem musieť utekať, ja nechcem utekať. Ne, fuj. Ja som to počul. Vy mŕtky škáraté, fuj. Fuj, to nemôžem nadávať. To ani kresťanské. Kámo, je to len hra. Ne! Oh no, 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 prosím, forgive me. I should have brought you here. I'm so... Počúvaj ma, he's coming, you need to hide. Klasička. Ne, kamo, čo? Ne, on ju bude vraždiť, ja nechcem vidieť. To je Jesus Christ? Prosím, nechaj ma ísť. Urobil som, čo si chcel. I know you did Astrid, ale musím urobiť change heart. I didn't you. Že musím festival the route. Že to pre všetky pre festival. Prečo si zdrhla? Bless the Lord. Ježiš, to bola ona. Your friend is also playing hide. Ajajaj. And where will they go? We are in the middle of nowhere. They won't get anywhere on foot. Jasne, že ja sa dostanem všade. I must leave you now on street. The bonfire is ready and the sacrifice. Raz, dva, tri. To je 3, kamarát. And to get far away, I'm not in the condition to escape. You won't get far on foot. In the office is key for the bus. I think it's your only chance. Čiže musíme sa dostať do... A prosím, odpust mi. Ja ti odpustím, ja s tým nemám problém. Aj, podľa mňa som ho mohol zavraždiť inak, akože. Aspoň sa mám čím brániť. Ty chuj. Kamo, ja to survivnem. A na čo som to mal? Ja ty ne... Ty čern... Prepačím. Ty had! Čiže líder je mŕtvy. A nemôžem tu Astrid nejak frídnuť, ale... Však ona by sa aj tak nedostala nikam. Lebo keby ju videli, tak to by dopadlo veľmi špatne. Veľký špatný. Tam je nejaký cooldown na ten šprint. Jaj, však to som si neuvedomil. OK. Jaj. I think I can hide in the bushes, but I need to be careful. To je môj bush.
Kam ideš? Šéfe? Čo riešite? Ten proste odchádza. Asi prebehnem za týmto typkom a budem bežať okolí, lebo tu sa všetci točia. Čiže pokiaľ prebehnem takto, ďuk. Strategický ďuk. OK. Ale však my nemáme kľúč. Ja som kokot. Čiže ja asi tipujem, že budem musieť ísť takto. Prosím, že tam nebude žiadna Hedviga, či čo to bolo za týpku. Oni tam nejsú. To ma nemohli počuť. Ďuk. Taktický ďuk. Hop. Taktický ďuk. Taktický ďuk. OK, kámo, professional speedrunner. Dobre, kámo. A teraz niekto bude v autobuse so mnou, ne? Dostali sme sa na autobus a escapeli sme kultistov. Knowing the local small town police force assigned. You drove as far... Zdrol som do najväčšieho veľkoce z mesta, pojal som fízlom o Valgarisku a potom som... Help a išiel som jej pomôcť s tým, aby sa... Tej Astrid som išiel pomôcť, aby som ich dostal od tých kultistov. Dostali sa tam včas a stopli kultistov a zachránili Astrid, who is now getting help. A dostáva sa Astrid recovered, je. OK. OK, vážení dámy a páni, odoberatelia, ďakujem vám za to, že ste si túto hru so mnou zahrali. Alebo že ste si toto video kúkli, tak dajte like a odber na toto video. Keď poznáte nejakú dobrú hororovku, kľudne napíšte do komentov. A nebojte sa, povedzte mi to, ja si ju zahrám bez problémov. A tak ďakujem vám veľmi pekne, dali sme si 2 hororky, tak ja vám prajem krásny deň ešte a dajte teda ten like a odber. A čaute, ahojte. A budúci piatok sa teším na ďalšie video. Čaute.